Kto z nás by nemal rád vôňu dobre prepečenej kačice alebo čerstvo upečených jablkových koláčov? V sobotu si prsty oblizovali návštevníci jablkového a kačacieho festivalu, ktorý sa po roku vrátil opäť do Kráľovho Brodu. Týmto pokladám festival jablok a kačíc. Po roku sa do Kráľovho Brodu vrátil jablkový festival. Tento raz sa k jablkám pridali aj kačice. Festival slávnostne otvoril minister pôdohospodárstva Ľubomír Jahnátek. Prečo by ľudia mali podľa vášho názoru kupovať tie slovenské produkty? V prvom rade naši ľudia sú naučení na určité chute. To, čo je najdôležitejšie, už dneska obchodné reťazce začínajú pýtať slovenské potraviny, čiže skôr je tu tlak momentálne hlavne na čerstvé meso. Výrobou kvalitného mesa a poľnohospodárskych plodín sa venuje aj miestny podnik. Domáci ho inak nenazvú ako kača farm. Ročne my liahneme asi 80 000 kačíc, ale sme schopní toto aj na trojnásobok zvýšiť. Jediná je ohrozená hlavne v cenách, lebo lacný dovoz a všelijakej kvalite, čo sa dostane, tak určite nie je to ono. Záujem o domáce potraviny na Slovensku stále rastie. Dôkazom bol aj festival v Kráľovom Brode. Pečené kačice z miestneho chovu, jablkové záviny a koláče sa doslova strácali pred očami. Ochutnala ich aj veľvyslankyňa Maďarskej republiky na Slovensku. No jo, ja veľmi rada mám aj ovocie, zeleniny, klobáse, slaninu, všetko. Bolo to veľmi dobré, naozaj ako doma. Čo ste mali teda? Kačicu? Kačicu. Kačacinu, áno. Tiež mám kačicu, ale je výborná. Dobre, pohode, príjemná atmosféra. Posuch to je ochutený, slaný aj sladký s ovocím, ktoré pripravili Dolnosa Lipčanky. Z tejto akcie ako z festivalu chceme spraviť tradíciu, aby to niečo ostalo pre budúcnosť. Súčasťou festivalu bola aj súťaž o najkrajšie jablko. Prvú cenu si odnesla odroda Jona Goret od pestovateľa z Veľkých Ulán. Viktor Bokor, Televízia Krea.